Mestský športový klub Poprad Tatry pozýva počas letných prázdnin deti a mládež do 15 rokov do tenisového areálu na ulici Boženy Nemcovej v Poprade Spišskej Sobote. Voľný vstup je možný denne od 8. do 12. hodiny. Kurty sú už pripravené a letné tenisové prázdniny práve začínajú. Letné tenisové prázdniny si zobral tento rok pod patronát Mestský športový klub. Spolupráca s mestom tak pokračuje a kurty sú už tento rok pripravené pre prázdninových športovcov. Všetky aktivity, ktoré robíme počas leta, chceme, aby naše deti, ktoré majú prázdniny, využívali svoj voľný čas, aby športovali, aby chodili za kultúrou. Preto sme pripravili aj rôzne podujatia a v rámci popradského leta by sme chceli zrobiť tenisové prázdniny. Takže chcel by som týmto spôsobom pozvať mene Mestského športového klubu Poprad Tatry, ktorý v tomto roku obhospodaruje tenisové kurty na pokračovanie a už tradičné. Tenisové prázdniny, kde sme s tenisovým klubom Poprad Tatry nadviazali spoluprácu a pripravili akciu pre deti, kde do obedu by mohli kľudne hrať tenis a športovať zadarmo. Môžu trénovať aj v poobednejších hodinách, tieto sú už skôr vyčlenené pre súťažný tenis. Aj teraz možno na záber ho budete vidieť, že ako trénujú naši členovia v klubu, ale každopádne chceme pokračovať v tejto tradícii a umožniť teda deťom mesta Poprad zmysluplne využiť prázdniny. Preto vítam túto aktivitu a verím, že tá spolupráca len sa bude naďalej rozvíjať a pritiahneme deti nielen k športu, ale aj tenisu a ďalším aktivitám, ktoré budú využívať v rámci svojho voľného času. Pomocnú ruku pri tréningoch budú držať tréneri, ktorí sú pripravení spestriť deťom rôzne aktivity na kurtoch už v prebiehajúcom prázdninovom období do 1. septembrových dní. Stačí, keď prídu sem od 8 hodiny, sú kurty otvorené, sú tu správcovia, to znamená, že netreba sa dopredu hlásiť. Potrebné je teda zbaliť si výstroj, raketu a tenisky a nezabudnúť zobrať si so sebou chuť k športu, teda aj veľa energie. Pozor, nejde však o nábor, ale o možnosť zahrať si a spestriť tak deťom prázdniny športom a pohybom. Chcel by som pozvať čo najviac detí z Popradu na tenis. Je to veľa lepšie, ako sedieť pri počítači, si myslím. Tenis nás neučí len hrať, ale učí nás aj pravidlá a správanie na kurte. Je to dobré aj na celú imunitu, aj na ten imunitný systém, že proste zdravé budú aj deti. Trénujeme od rána od 9. Rozcvička trvá 30 minút. Je tam atletická abeceda, rozhýbanie celého tela, potom nejaké vejáre, rebríky, nejaký nohebal, futbal, zase hodinu a pol tenis, potom majú kondičku hodinu, potom majú nejaké zábavné hry, florbal, futbal a potom napríklad wellness. No tak dúfam, že aj deti môžu prísť ako cez leto, že nebude veľa pršať a tak. No tak ja si myslím, že športovať tu na aspoň v Poprade, keďže sme pod Tatrami, je veľmi dobré. Ja myslím, že chceme osloviť aj tých začiatočníkov a prilákať sem aj malé deti, prípadne s rodičmi a aj vyspelejšie deti do tých 15 rokov. Po Challengeri 2018 a pohári primátora Popradu, tak spolupráca s mestom pokračuje aj touto formou. K slnečným dňom totižto bez pochyby patrí aj tento biely šport.